Tak začnem. Petr Pítil Populhár. Áno, dobre. Veľmi veľa ľudí mi hovorí Populhár. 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 Na to uráža. Ty osoby sobe tvrdíš, že si tvúrce. My ťa známe ako kolegu z kanceláře. Áno. A niekto ťa môže znáť ako spisovatele. Áno, niekto ako filantropa, niekto ako športovca. Je toho veľmi veľa. <laughs> <laughs> Ale asi, asi najviac som, som, tvorca, lebo ja robím tak z každého rožku trošku a mňa strašne baví tvoriť a zabávať ľudí. To je, verím tomu, že to je moje životné poslanie a pri ničom inom sa necítim tak uvoľnenie a šťastne a, a cítim, že, že, to je to, čo chcem robiť do konca života v akejkoľvek forme. A ty sa docela stydíš za to byť youtuber, ne? Nebo ty všude říkáš, že ako ja nejsem youtuber? No, stydíš... Um, ja, ja to, keď to hovorím, ja, ja totiž to mám takú frázu, keď, mi, keď ma niekto predstaví ako youtubera, že viete čo, radšej ma predstaviť ako nezamestnaného, lebo to má lepšie reakcie u normálnych ľudí. To si nikde to si nikdy, říkal, to som slyšel. No. To skoro vždy hovorím, že, že youtuber nie, že ra, radšej nezamestnaný. Lebo v Československu uh, pánuje taký názor, že youtuberi tvoria totálne sračky a často je to opodstatnené, Jo to je pravda, to my sme taky ako no. říkali, že že česká YouTube scéna je mrtvá, ano. je to pro deti. Což ja si myslím, že akože možná ta česká je ešte horší než ta slovenská. Ja to už veľmi nesledujem, ešte keď som to sledovával, tak a teraz dúfam, že sa neurazia moji českí a hlavne česi, ktorí ma nepoznajú, lebo to bude znieť strašne odporné, ale ta česká scéna mi tiež prišla vždy horšia ako ta naša, ako Um, obi dve si myslím, že idú postupom času trošku hore, tým, že v YouTube je čoraz viac peňazí aj za, za brand dealy a tak ďalej ale, ale napriek tomu uh, je tu strašne veľa kanálov ktoré tvoria absolútny odpad ale zase, viete, máte dopyt a ponuku <súdňujú> poptávku a nabídku, ako som sa učil na vysokej škole a pokiaľ tu budú uh, taký ten plankton, alebo ako by som to nazval alebo tie 6 ročné deti ktoré, ktoré sú tá poptávka po takýchto videách, tak uh, zákonite príde aj, aj nabídka vždy. A vždy proste budú tvorcovia, ktorí budú tvoriť tento odpad. A niekto, koho ty sleduješ na českým nebo slovenským YouTube? Um, sledujem zo slovenských. Občas, keď mi v News vyjde uh, vide video od Naked Bananas. Oni To sú takí traja chalani, ktorí tvoria technicky otrasné videá ale ten humor je mi veľmi blízky, lebo sú podľa mňa improvizačne veľmi schopní a jednoducho je to niečo, čo tiež nie je šálka kávy pre úplne každého. Neviem, či ich poznáte, Naked Bananas. Neviem, či by ste sa vôbec na tom smiali. Je to humor zameraný veľmi na slovíčkarenie a také špeciálne frázy a mne to veľmi sedí. A zo, ako zo Slovako vyslovene nemám niekoho, na koho videa by som sa, ja neviem, tešil teraz. Ale keď vyjde Naked Bananas, tak, tak si to rád pozriem. A s Čechou... Hm, hm, hm. Mne, sa, mne sa páčila vždy tvorba Kovyho, ale nebolo to nič také, že by som ho nejak odoberal a pozeral každé jedno video, ale prišlo mi, že Kovy je veľmi v pohode chalan, ktorý to má v hlave zrovnané. A potom, fúf, akože s Čechou... Neviem, poradte mi. Ja z to YouTube scénu vůbec nesledu. Obecně teď vlastně i upadá u mě to, že bych vůbec koukal na někoho na YouTube. Ano. Tenkrát jsem že nejvíc Caseyho, který ho známe všichni. Ale teď popravde, na co já se podívám, to je fakt, když už jako totálně jsem vytuhlej večer o půlnoci a zapnu si tu svoji smart TV, tak ano. si tam pustím nějaký kanály, který odebírám a to jsou takové jako moje fetiše třeba nějaký lovce pokladů nebo něco takového, ktorý v zemi nejaký kraviny pomocí detektoru a to prostě len <laughs> akože už pri ty oči a ty tam týpek prostě, já nevím, jestli to nebo ne, ale týpek tam najde třeba za večer tři iPhony v to řece. Musí být, to musí být nafejkované, protože to je YouTube. <laughs> Dobře, teď... najde tam tři iPhony a jo, opäť Ty vrý, protože já jsem ještě nikdy nic nenašel. Já totiž taky mám hledačku, pokladu pokladů, hledám. a, a to sú, to, to sú takové moje vydlácky stránky. I když žiju ve městě, tak o víkendu vždy vědu. a probudí se ve mne takový ten rednek venkovský, ktorý hľadá a doufá, že najde nejakú truhlu s pokladem. To je, ty si jediný človek z takoto zálubou, ktorého poznám. To je, je to vel... Pod 40 let, podľa mňa. <laughs> celkovo. celkovo. Ja jsem. Vždycky, když někdo řekl, že hledá poklady v zemi, nebo takový, když jsem viděl na, na plážích takový ty magory právě s týmhle těma detektorama, tak jsem, se vždycky, tak jsem, se jim vždycky smál a říkal jsem si, že tohle prostě je člověk, který nemá život. A je, pak já, jednoho, dne, jednoho dne, jednoho jsem narazil na YouTubeový kanál, kde nějaký týpci e, nacházejí v sudetech právě zakopané mm -hmm. zakopaný věci, co tam nechali Němci, když utíkali. Mm -hmm. A opäť jsem si říkal, tyjo, teď už konečně mám peníze na to, abych si nějakou takovou věc mohl pořídit. Mm -hmm. Mám i relativně jako čas, že jo, o o víkendech, kdybych tohle to mohl dělat. Tak jsem koupil první detektor, který jsem uh, našel v akci. <laughs> a zatím jsem našel jako samý rezavý řebíky a podle mě největší úlovek je řetěz a to ešte som nenašel ja. A to, to, když jsme šli s mojí přítelkyní Domčou, uh -huh. tak o ten Domča zakopla uh -huh. a byl na povrchu, vôbec nebyl jako nutný kopat, takže to je velmi nejlepší. A aj, ten detektor nějak upgradeuješ, alebo stále máš ten prvý? Mám Nie? to stejný pořád, koupil som si krumpáč teď. Uh -huh. <laughs> to je, to je... Mám, ho, mám, ho, v bytě jedna plus jedna ten. To je, to je veľmi zaujímavá záľuba. Naozajúvam, no a to sme vám, sa dostali k tomu, od toho, že som říkal, že nesledujú vlastne áno. českou ani ako moc zahraniční YouTube áno. scénu. Ale Peťo sleduje docela tyhle bizáry, pretože viem, že my sme sa jednou bavili Bizarre, o tom... Bizáry, ja to dělám č... normálne. <laughs> o tom človeku, co říká pořád ty slova dokola. Nejaký ten Čech. Ty kraviny, mm -mm, že řekne mm, milion krát jedno slovo. áno, áno, a važí na tom áno to je pravda, to je pravda. Prokop. To je, ten kanál, ktorý sa volá Prokop a Prokop uh, podľa mňa Začal robiť presne, ono je to vždy tak, že keď je niečo veľmi populárne a trendové v zahraničí, tak to počase príde do Československa a asi pred dvoma rokmi uh, začal uh, robiť videa Mr. Beast. Neviem, či poznáte Mr. Ja Beast. To, ja, ja. to je typ, to je ktorý si založil YouTube kanál na robení absolútne, ja to ani neviem vysvetliť, čo, čo, to, čo sú to za, za veci. To sú nepochopiteľné veci, napríklad napočítal do 100 tisíc za nejakých 20 hodín, alebo tak. On má 20 hodín zapnutú kameru a počíta. A on je to je... na jeden take? Na jeden take. Nes, a na... to nie je to nafejkované? Nie je to vôbec nie je nafejkované, alebo povie slovo logem pol 100 tisíc krát. A to je, to je niečo, na čo ti každý skoro klikne, lebo je v tom, v tom nadpise číslo, a on, on sa hrozne hrá s takýmito číslami. Napríklad teraz dával streamerom, a on už je ako obrovský kanál, teraz dával streamerom, ktorí mali uh, nula pozerateľov, že nikoho nemajú na streame, on tam prišiel a dal im 10 tisíc dolárov. On proste dával 10 tisíc dolárov. A to je niečo, na čo ti každý klikne. A postupom času sa z neho stal jeden z najväčších kanálov na YouTube. Čo sa týka pozretí, tak si myslím, že musí byť v top 10 za posledný rok lebo na to ti každý kliká. No a asi si to všimol aj nejaký Prokop, aspoň tak si myslím. A Prokop začal robiť veľmi podobné veci. On napríklad prešiel uh, 100 kilometrov pešo do nejakej dediny. A opäť je to... Ne, alebo, alebo myslím, že 5 hodín chodí okolo stromu. Len chodí okolo stromu. A vykrača <laughs> taký chodníček. A je to, je to niečo, na čo ti, na čo ti ľudia kliknú jednoducho. To je proste content, na ktorý ti ľudia kliknú. Je to content, kde nie je kreativita veľmi, to nevadí. A, a na ktorý ti ľudia kliknú a zarába to tým pádom. Je to proste tá největší kravina, ktorú ten človek môže ano. udelať. Áno. pořád dokola, ale je pravda, že... zajímáte to. Ja bych na ano, to taky kliknul. Ano, by to ano. taky zajímalo. Prostě bych to sice Přeskákal presne to video. Nedíval by se na to 20 hodin, ano. ale zajímalo by mě, jestli tam prostě někde je to přerušení, takže bych to přeskákal, no. Je to tak, ale ja, já to sice taky beru jako kraviny, ale je tam strašně vidět, že ten člověk si fakt za šiel. třeba ten Mr Beast, on. on jestli si viděl ten rozhovor s Casey, tak on presne. strašně dlouho se chtěl prosadit na YouTube. Ano. A prostě dělal takové extrémní věci, aby měl ty views. Ano. To normální ano. člověk neudělá, který opravdu chce jenom ty tú sledovanosť bez ničoho, bez nejakých snahy. Tam je dôležité dodať, že uh, toto, aj keď máš skvelý nápad, tak nie, nie vždy uh, hneď to jedno video vybuchne a máš milión odberateľov. Čiže on musel z takýchto videí spraviť niekoľko a nevzdávať sa. A tam je viditeľné naozaj to, že si tvrdo za tým šiel a tento jeho úspech, aj keď bohužiaľ s takýmito videami je absolútne zaslúžený. On, a ten, ten chlapec ešte toto mu svedčí k úcti, že keď si on zarába strašné peniaze tým YouTubeom, ale on, on, si nekupuje nejaké drahé auta alebo domy, on to ako keby reinvestováva do nových videí. On spraví video, kde dá 100 tisíc dolárov nejakým streamerom neznámym. Len, len tak 100 tisíc dolárov, alebo pokúpi rekvizity za, za 200 tisíc dolárov, rozdáva tie peniaze. Takže on, to je, to je naozaj veľmi, veľmi, veľmi zaujímavý človek. A absolútne si to zaslúžia, ja mu to veľmi prajem. Ja som teď videl, on bol taký hostem v jednom podcastu a tam ho prezentovali ako nejrychlejší, nejrychlej rostoucí youtube kanál, Áno. že jo, v súčasnosti. Áno. Takže už o tom Ano, se přesně tak, presne tak, Mistr To podľa mňa říká spousta tvůrců, že ze začátku musíš udělat takový ten clickbaitový content, možná nejaký ty kraviny, které tě vystřelej a pak už môžeš dělat něco, ako co má trochu smysl, což on začal potom. Uh -huh. On začal dělat tyhle ty věci, kde daruje ty peníze a, a už to má trošku smysl. No, no ťažko povedať, či to má smysl. Ono je to v, vo svojej podstate stále taká tá kravina, na ktorú ti človek klikne. Ten kontent sa až tak veľmi nezmenil, akurát a robí dobré činy. Tak by sa to dalo povedať, ale vo svojej podstate je ten kontent taký istý. Proste prestrelené, prehnané veci, hrozne veľa či už peňazí alebo predmetov, šialený nápad, ktorý každého zaujme. No on předtím neměl peníze na tyhle šílené mm, veci. věci a teď je má, áno. tak část z nich používá na tyhle ty věci, které jsou vlastně ještě šílenější. Obejít, strom e, 100 000 krát nic nestálo, Presne tak. ale tak. teď jako mi může někomu darovat auto, môže může někomu darovat A, je tu důležitá věc pri tomto člověku e, povedať, že YouTube je velmi o, o, charaktere a personalitě daného člověka, lebo on vyzerá, že je strašně super típek, nie je vůbec namyslený, je veľmi pokorný a veľa ľudí sa s tým stoťožňuje a praje mu ten úspech a pozerá ho a podporuje ho. A toto je veľmi dôležité na YouTube, že mnoho ľudí napríklad robí veľmi dobrý content, ale nap nemá, nemá takú tú personalitu, aby, aby to zaujalo, Volá sa to, že engaging personality, ako by Mekíš Birka povedal. A, a veľa ľudí to jednoducho nemá. A to je na YouTube absolútne to najhlavnejšie, lebo ľudia pozerajú YouTube z toho dôvodu, že ak, ak chcú kvalitu, tak si pozru Netflix alebo HBO alebo niečo, ale YouTube je práve o tom, že tam si nájdu takých svoj, také svoje spriaznené duše, by som to povedal. Podľa mňa, z mýho pohledu, tak na YouTube si lidi hledají nejaké svoje vlastne veci, na ktoré třeba sami nemajú koule. Moje, moje přítelkyně kouká na strašný bizáry Ačkoliv si myslím, že je celkem konzervativní a nic z toho, co vidí na YouTube nebo na Instagramových účtech tady těch lidí, který sleduje, tak by nikdy neudělala. Mm -hmm. A vlastně si podle mě tím trochu kompenzuje to, že ona je vlastně jako taková umírněná, taková ta spořádaná. Ano. A sleduje na internetu a na YouTube věci, které mne přijdou úplne úplně šílené, jsou to prostě nějaký A teď se nechci nikoho dotknout, takže to ani říkat nebudu, ale prostě jsou to fakt jako totální kraviny, totální crazy shit prostě a to mi přijde práve to, že, že vlastne sama ví, že na tohle by jako nikdy neměla. A proto si to tým kompenzuje tým, že to sleduje. Áno, je, je to tak, ale takisto musím dodať, že tá personalita tam hrá absolútne najdôležitejšiu rolu jednoducho. Pokiaľ tam máš nejakého moderátora alebo proste housta daného požadu alebo videa, alebo vlogov, ktorý nie je nudný, ktorý má super život, super prejav a nejakým spôsobom sa s ním stotožňuješ, tak presne takí ľudia majú nakročené k veľkým veciam a sú úspešní na YouTube. O tom to je. A Proto aj, nám to nikdy nevyšlo, že Presne tak. <laughs> Pretože my nemôžeme mluviť a my sme charizmatickí. <laughs> a jak ty vidíš tu svoju kariéru na YouTube? Ty začátky vidíš, ty si taký za začátku mm -hmm. ďal úplne niečo iného, než ďalš teď? Áno. No tak ja robím YouTube, už to bude 12 rokov za chvíľu a prešiel som si úplne rôznymi typmi tvorieb. A Takmer vždy to bola komédia, až teraz, až teraz je to tak trochu viac cestovateľský obsah, ale začínam znova s komédiou asi od, od budúceho mesiaca. No a ako bola to, nechcem povedať trnistá cesta, ale bola to dlhá cesta. Jednoducho, ja som začal v roku 2007 a prvé 2-3 roky som bol rád, keď video malo tisíc pozretí, ja som si to strašne užíval, ja som si užíval, keď mi pribudol komentár od niekoho to nebol z mojej triedy. A ja som si proste, ja som si googlil toho človeka podľa jeho, jeho niku a snažil som sa nájsť odkiaľ ja, a takto som zistil, že ma sleduje nejaká baba z nejakej žarnovice alebo, alebo takto. A bol som z toho úplne v šoku, že niečo, čo vskrsne v mojej hlave zrazu zabáva nejakú babu zo žarnovice. A strašne ma to motivovalo. A vtedy vôbec som nerozmýšľal o nejakých peniazoch, ani nič tam. Tam bolo čisté tá, tá vášeň pre tvorbu a pretože chcem zabávať viacero báb zo Žarnovice a, a viacero ľudí zo Slovenska. Oh, potom začali české komentáre pribúdať a potom zrazu ľudia chceli druhý diel a už, a už, bolo, a už boli 100 tisícové pozretia. Potom Shy Chickens prišiel, to boli prenky na ulici. To bolo tiež úžasné, tam vtedy hlavne česká komunita prišla na môj kanál. No a potom som si povedal, že, že chcem mám dobrú angličtinu, tak chcem jednoducho skúsiť po anglicky ten content. Podľa mě je strašne zajímavý to, co si teďka říkal, protože ako všichni tři už sme tady autoři, který máme desítky milionů pozretí. Že pěhnupě, a... že korun. No a by, to, to bohužel to, to má jenom Martin. to, by bylo asi lepší. Uh, tak ten začátek, jak je člověk rád za každé to schlednutí, za každý komentář. Já si pamatuju, my, když jsme začínali na YouTube, a tak my jsme měli nastavený, že každý nový odběratel znamená, že nám přijde mail, protože jsme získali ano, nový odběratele. A jednou jsme byli na natáčení a najednou nám začal chodit jeden mail za druhým. Mm -hmm. A my jsme si říkali, jako, co se děje? Ano. A nám to video okomentoval Gogo, mm -hmm. který už v té době byl docela ano. velký. A to bylo fakt každou minutu nám přišlo třeba 10 mailů. A teď to ano. jo, takže ano. my jsme si hned připadali jako hvězdy, no, a v té době stejně nám to udělalo třeba 5-10 tisíc ale aby jsme z toho úplně. A přesně tak. Človek hned kúká, kdo mu to vokomentoval. Uh, to už sa asi trošku vytratilo, asi jak u nás, taky u tebe. Ano. Je, je to tak, je to tak. Uh, napríklad teraz, ja si pamätám, ja si pamätám, že Dano drevo a tajomná komnata, to je ten prvý projekt, čo som začal robiť. Siedmy uh, diel, ako bol veľmi úspešný, po dva pol roku dosiahol 10 tisíc pozretí. A ja som, ja som normálne oslavoval, ja som si kúpil nejaké pivo ako mali fagana, oslavili sme to s chalanmi, že, lebo sme to robili traja a kúpili sme si pivo a oslavili sme to 10 tisíc pozretí a teraz keď mám moje video 10 tisíc pozretí, tak, je to najhoršie video, ktorý som Tak je to najhoršie video a som absolútne demotivovaný a nadávam, že to je v prdeli, čo som spravil zle, kúrnik, šopa do riti. Takže mení sa to, samozrejme, že sa to mení, um, ale nemení sa, nemení sa tá motivácia, ten fakt, že, že aj keby to malo 5 pozretí, tak ja to ďalej budem robiť, lebo toto, toto, viem, že ma najviac baví a nič ma tak nenaplňa ako toto. Ja si pamatuju, že tenkrát som zmiňoval u nejakým rozhovoru s nejakou slečnou proste, kolik máme odběratelů. A tenkrát jsme měli 2,5 tisíce odběratelů na kanálu Nezapomenutelní. A ona říká, 2,5 tisíce odběratelů? si myslela zhlédnutí, ne? Ja říkám, ne odběratelů. A ona, fakt odberateľov, jo? A úplne totálne vedle že máme 2,5 tisíce odberateľov a přitom dneska to No teraz to, keď to, to nie... pověš, tak tak ani ani bicykel si od teba neopru. <laughs> to je ostuda teďka ešte. No to je ostuda, presne. No to je ono, je jenom... No. A vám to tiež teraz veľmi ide ta ta černota. Máte tam helemeské. No ale, ale presne to co pozriť. si říkal ty, tak teďka uh, začala ta nová séria a mm -hmm. máme tam díly, co majú 100 tisíc. a pro nás je to teďka špatnú. Taky ano, si říkáme, ano. jak to môže mít jenom 100 100 000 pozretí. Pretože nás to štve, pretože Uh, víme, že tohle téma je třeba mnohem důležitější než ty mm -hmm, předchozí. Mm -hmm. Ale trochu si asi asi to není tolik sexy. Vlastně, možná trochu jo, sexy, ale <laughs> pro niekoho. ale to to vlastně ty náhledy a, a vlastně i třeba to zpracování není ty tolik jako sexy jako třeba ty drogy a prostituce. Ano. Proto to není tak sdílený a tak. Takže trochu jsme z toho sklamaní, že vlastně jenom 100 tisíc. Áno, ono, ono je to vždy tak, že keby prostitúcia mala 50 tisíc a teraz to má 100 tisíc, tak lietate v oblakoch, ale človek sa namlsá, človek sa jednoducho namlsá a, a preto napríklad a ja keď som, keď ma zazdelal Casey a to video má milión pozretí, tak, tak pre mňa už zrazu to je ten benchmark a tá laťka, ktorú chcem prekonávať a všetko pod tým je pre mňa taký menší neúspech a musíte to pravdepodobne aj vy tak trošku zažívať, aj keď sú to obrovské pozretia na to, že je to pořád v internetovej televízii a prvá a druhá séria majú obrovitanské pozretia, však vy ste tam snáď jedný z najpozeranejších na, na celom streame, nie? Jo, to je asi ho za poslednú dobu určite. No, a tak ono, často si človek musí uvedomiť taký ten, s, tie určité veci z nadhľadu, že robíte, máte veľa future projektov v budúcnosti, robíte to, čo vás baví, no tak dobre, tak dve videá majú menej pozretí, ale to sa môže zmeniť. Ďalej, ďalej idú ďalšie videá, každý týždeň uvidíme. Tá motivácia tam určite je u vás. Jo, to A to je to. Nás čo je, uh, je trošku demotivační, a to podľa mňa sa na tom íschodneme, to vlastne, keď sme mm -hmm. sa o tom bavili už několikrát, takže nás jako trochu mrzí, keď vidíme, že Jako absolutní kraviny na YouTube mají pak jako třeba trojnásobný zhlédnutí a víš že ten člověk neudělal nic proto neinvestoval ano. do toho jedinou korunu, nedal do toho žádnou práci a je, má to miliony zhlédnutí třeba eh, takový trochu příklad z našeho pohledu mm -hmm. my jsme natáčeli jednu reklamu pro eh, Bonton Film mm -hmm. a byla to jako mega bulvární věc vlastně to jak se to jmenovalo eh, pořád nevěrníci prezentovali jsme to jako pořád nevěrníci byla to no, vlastně nějaká eh, Alternativa toho amerického seriálu, číter, ano. co běžel v televizi, ano, ano. že odhaluješ nějakou nevěru. Mm -hmm. A samozřejmě má to být mega bulvární, má tam být naháženská s rozkostičkovanými pasama, nejaký fight, agrese a takové věci. A to jsme natočili, s tím, že to byla třeba reklama na ano. nějaký film. Dali jsme to na YouTube na úplně nový kanál. Mm -hmm. A teď po nějaký době, což teda teď už tam jako nic ne, nenaskakuje, ale vlastně v tom hlavním boomu to získalo asi 600 tisíc hľadnutí, Ano. Což bylo, já nevím, třeba za, za 14 dní. Mm -hmm. Za 14 dní to získalo 600 tisíc hľadnutí, Úplně nový kanál, skoro 10 tisíc odběratelů. A vlastně jako takováhle kravina, sice tam ta stála nějaký peníze, ano. museli jsme zaplatit nějaký ty herce, co tam byli, ale, ale vlastně jako je to fakt oproti třeba Černotě, mm -hmm. je to jako mega kravina a má to 750 tisíc hľadnutí teď, k dnešnímu mm -hmm. dne a což vlastně žiadna epizóda černoty nemá. Že jo? Ale ja, ja by som chcel k tomuto dodať, že uh, tvorcovia kra tí, tí tých kravín, pokiaľ majú povedzme 25 rokov alebo, alebo sú rovesníci ako my, tak uh, podľa mňa... Cože sú? Rovesník. Čo to, to, neviem, čo je. Ja myslím, že sú takí na vesnici ako my. Vesnik je, keď má niekto podobný vek ako vy. Ako, jo, jo, jo. ako je to u vás? Vrstevníci. Vrstevníci, vrstevníci. áno, vrstevníci. A, a pak bariéra. máte ešte aj vrstevnice, že jo, máte. No, ale to je úplne nieco iné. Ja, neviem, ja, ja, viem, ja viem, To je strašne toto bariéra. No tak takíto ľudia jednoducho vydajú to video, ktoré dosiahne veľmi veľa pozretí a sú krátkodobo šťastní ale v dlhodobom hľadisku oni nechcú robiť takéto hovadiny, oni vedia, že za 10 rokov sa im budú všetci smiať, teraz sa im už povedzme smiejú aspoň tí normálni v ich okolí ale oni robia niečo, čo je fakt často podúroveň nemá to nie ne, ne, ne je tam nejaké morálne hľadisko, nechcem teraz menovať podľa mňa vieme o niektorých ľuďoch aj z Českého YouTube, ktorí toto robia a sú víme, sú, víme, víme ale t tam sa vytráca jednoducho tá dlhodobá a tá dôležitejšia motivácia, ktorá, ktorá je stokrát, stokrát dôležitejšia. No, teraz strepem blbosti, toto musíte katnúť. Žiadny strich nebudú. Musia byť, musia byť strych. Ale čo chcem povedať je, že, že tá dlhodobá motivácia je, je jednoducho o mnoho dôležitejšia, aj napriek tým neúspechom. Um, to som chcel povedať, no. no a podľa mňa ako celkové to ľudia asi berú moc vážne, jak... Prostě YouTube, celkově ty sociální sítě. teďka nevím, jestli si zaregistroval tu kauzu. Tak v České republice jedný bývalý misce, možná mm -hmm. podle mě dokonce ani nevyhrála, tak smazali Instagramový účet. Mm -hmm. Ona si udělala novej a teď tam zveřejnila video, dala mm -hmm. k tomu strašně smutnou hudbu. Mm -hmm. A celkově to video se tváří, jak když někdo umřel, jak když já nevím, proste mm niekto -hmm. prostě někdo z rodinných mm -hmm. a ona tam vysvětluje, že jí smazali ten Instagram a mm -hmm. že se začíná od znova. A teď jí tam nějaký kamarádky psali mm -hmm. typu, jako drž se a takhle. Ona, děkuju, a to je že... video, že je Instagram, čiže to je ta tragédia. Přesně, tak. Zeda, ak... Ona tam odpovídá s jako jsem ráda, že jste pri mě v těchto těžkých časech a takhle. A opravdu tam ty lidi <laughs> prožívají s tím, že někdo umřel. No ale nejvtipnější na tom je, jak se smazal ten účet, že jo? No, to no. som pak zjistil, že nějak nebyla jako pravda. Nebyla to pravda. Ne, myslím, pravda, že to říkala ona. Aha. No, to udělali někomu inému. že mm-hmm. někomu jsem... přišel mail, který se tvářil jako centrál Instagramu Aha. a ten člověk tam zadal své přístupové údaje, což je, což je jako <laughs> Já to všude extrém, vyprávím, no. že to je ona, tahle holka, tak no, pardon, tak... se veřejně. No, to je, to je no. katastrofa, ta doba. Každopádně příběh má cíti. dobrý konec. mm vrátili, že takže všechno je zase no, v pořádku. No, Těžké časy jsou zažehnány. No, krása, krása. Takže Reborn. Jak ty vôbec bereš ako svoj Instagram? Ja viem, že ty spolupráce moc nepřijímáš. Nie, vôbec, takmer vôbec, ale musím už začať, musím už začať, lebo ja som strašne taký perfekcionista, stále si, stále rozmýšľam nad tým, že keď príjmem nejakú spoluprácu, čo si o mne budú ľudia myslieť, ale už pomaličky od, tohto, od toho odchádzam, od týchto feelingov negatívnych a jednoducho začnem to... Pomaly už musím to začať brať trošku aj biznisovo, lebo ja som hrozne zlý biznismen. Ja som strašne zlý biznismen. Uh, tie díly, čo som mal aj so značkami, boli zatiaľ úplne otrasné. Um, ja, ja stále rozmýšľam nad tým, že pokiaľ niekde dám product placement alebo platenú reklamu, tak tá moja komunita sa na mňa vykašle. Aj keď mi mnoho ľudí povedalo, že Peťošak, my to chápeme, musíš niečo, žiť, daj si tam tú reklamu, ale ja som taký, že nechcem si to špatiť. No a začínam to už brať tak, že OK, ja mám YouTube, mám Facebook, mám Instagram, mám nejaký malý Twitter a YouTube je pre mňa ako moje malé bábetko, tam by som fakt nedal žiadnu sračku alebo nič, ale ten Instagram je taký. alt proste. Také niečo, že, že trošku pod tým YouTubeom a, a môžem sa tam trošku viac uvoľniť, nemusím tam editovať každú Instastory, je to také viac... Môžem si tam robiť, čo chcem. Môžem si tam robiť, čo chcem a začínam to brať tak, že ok, aj dneska mi prišla jedna spolupráca, a ktorú by som asi pred rokom možno neprijal, ale dneska som povedal, že áno, idem do toho a, a spravím tam ten post a vďaka tomu, že som tam spravil ten post, budem môcť povedzme zaplatiť herca do komediálneho videa, budem si môcť kúpiť um, nový objektív, novú techniku, budem môcť zaplatiť nejakému človeku, ktorý uh, ja neviem, má reštauráciu a budem môcť dve hodiny u neho točiť a tak ďalej. Jednoducho je to, je to zdroj, ktorý mi pomôže v ďalšej tej tvorbe, ktorá tých mojich ľudí baví a oni tomu chápu. A konečne som to pochopil asi pred dvoma mesiacmi, takže začínam ten Instagram už viac trošku z toho biznisového hľadiska brať. Proto za dneska sú 3 pozdne, že jo? Presne tak. <laughs> to môžeme povedať? Jo. Pozadne miesto. <laughs> No ale e, dôležitá vec, e, pokud ti někdo nezná a dívá se tady na ten podcast, tak vidí tady tři věci. Tak to sme mali úplne prvú vec povedlo. teraz už tři čtvrtina lidí je v prdeli. Nevadí. <laughs> tři věci, který, o ktorých sme se vůbec nebavili, které jsou docela dôležité. tej na tý, uh -huh. možná jestli to vidět, je tvoje podoby Mm uh -hmm. -huh. nám něco, co tady ta knížka a tyhle ty dvě sošky tady. Ještě se napijem, počkej, ešte se napijem. Nech sa páči. A, uh, e, já nevím, jestli to nikdo zná, ale my hrajeme vždycky Buffalo, ale teď bych na to asi jako kašlal. A si... ty to zná? Ty už to znáš. To to ja ale teraz by som na to kašlal, môžeme, môžeme pýt pravou, pretože. Dobre. Takže... Pretože ja tady bych se sa nevešel za prvý levou uh -huh. a za druhý vždycky, bych si pil, tak bych tak by ich ti ako zrknul ja, Takže Buffalo off, teraz nehráme Buffalo. Hmm. To je Nebo na... si ho pak môžeme dať všichni. To je najhoršia hra na svete. A znáš Buffalo. to od nás? No jasne. Yeah. Na Slovensku sa nehraje Buffalo. Už sa hrá, už, už to hrám s pár kamarátmi. Už to hrávam, bohužiaľ. Bohužiaľ pre nich. Vygooglite si to. Um, no, takže tieto vecičky, čo tu mám pred sebou, toto je moja kniha, ktorú som napísal v oktobri, a.k.a. Žínu minulého roka. Volá sa Kde všade som nezomrel a keďže ja som hovoril, že tak veľmi rád tvorím tvorbu akejkoľvek formy, tak som si povedal, že jednoducho spíšem knihu. To som si povedal už pred 5 rokmi a začal som si spisovať a mne sa totižto vždy na cestách, kdekoľvek som bol, hrozne lepila smola na pety a začal som si tieto katastrofálne príhody spisovať pred 5 rokmi v USA, kde, kde som takmer prišiel o život, prvýkrát, potom som ešte niekoľkokrát znova prišiel o život. No a sú, je to séria autobiografických poviedok z mojich ciest po Severnej, Južnej Amerike, Afrike hlavne a časťde aj z Ázie. A táto knížbočka vyhrala... Mládežnickú knihu roka minulý týždeň, Slovenskú mládežnickú knihu roka a takisto som vyhral knižného debutanta roka. Takže naozaj ma to veľmi teší a na pppeter.sk Peter uh máte, aj, máte tie knihy aj s podpisom, takže rovno tam bežte, priatelia. Podľa mňa, ty tam píšeš hodne tie svoje příhody se svojí přítelkyní. Áno. Ale tvoje přítelkyně se tam nemenuje Teresa, ako sa menuje v reálu, a jmenuje sa Sofia. A na to sa podľa mňa každý den eh, ano. ptá. Áno, na to sa mi napýta každý, ale nebudem to teraz hovoriť, je to vysvetlené na poslednej strane tej knihy. Ó, oh. tajomný. Takže musíte... Som ti umy... nahral na takový promo. Tajomný tyhle ty ceny, co to pro tebe znamená? Ak mám pravdu povedať, tak nie až tak veľa. je to kovový plastový? No? Aliexpress podľa mňa 10 eur za obidve. Um, tak samozrejme, že je, je, to veľmi príjemné získať nejakú cenu, ale um, Mňa, mňa ak, samotná tá cena až tak neteší. Neteší ma tak, ako tá nominácia. Pretože tá cena bola o tom, že tam hlasujú internetoví fanúšikovia. Takže som to možno vyhral aj preto, že ich mám viac ako nejakí autory. Ale tá nominácia, tá nominácia, keďže v obidvoch kategóriách som mal ďalších štyroch autorov a to boli, to boli naozaj spisovatelia, ktorí sa tým živia a vydali niekoľko kníh. Teda až na toho debutanta, to boli prvé knihy. <laughs> ale tá ma teší o mnoho viac, pretože to si museli sadnúť nejakí kritici, literáti, novinári, povedzme, a tak ďalej a museli si povedať, že OK, tá kniha fakt nie je zlá, čo som si nikdy nemyslel, ale zase ja nie som spisovateľ, takže som si nemyslel ani, že je to nejaké obrovské veľdielo. Ja som jednoducho tým svojim štýlom napísal 18 poviedok. No a týmto literátom sa to očividne muselo páčiť. Takže tá nominácia ma o mnoho, o mnoho viac potešila a už tá cena to bolo len taká formalita, čo som teda samozrejme dal aj do, do, svojho, do, svojej ďakovnej reči, ktorá sa netešila veľkej oblúbe, bohužiaľ, na gala večeri. Moc uh, túfany. Túfany, túfany. Bol som až pri veľmi vtipný. Až tak, že sa nikto nesmiel. Ja teď nechci teď nejak schazovať to, ty nominace, ale nevybírajte tam náhodou podľa prodávanosti tých knížek, akože si proste bol jeden z nejprodávanejších. Určite tam, je tam aj predávanosť, ale zase uh, Zas, ja si myslím, že napríklad pred dvoma, troma rokmi, keď Gogo vydal knihu, mm -hmm. tak mi, neviem, či bol nominovaný v mládežníckej knihe. A on bol jeden z nejpredávanejších. On bol podľa mňa najpredávanejší akože v 21. storočí, čo týka Mladežníckých knih. Tak rozdiel medzi tebou a je, že on sa považuje za youtubera a ty za tvúrce a proto tvoja knižka možno, bola nominovaná. Možno, možno preto. <hý> Ale musím povedať, a to si tak trošku prihrejem po lievočku. neviem, či máte tu tento frazeologizmus jo, že, že väčšina tých recenzií na tú knihu je naozaj veľmi pozitívna a tom, to ma teší o mnoho viac ako tieto dve pera z AliExpressu. Tak aby si na nás tady nemachoroval, my sme si taky pripravili. My máme speciální ceny, ktoré sme si teda nadelili ah, sami. Jasné, jasné. A k tomu sa váže taký dobrá historka. A tyhle ty sú <coughs> dokonce z AliExpressu. To ti môžeme Áno. potvrdiť. Ty stáli tak 200 korun. Máme 400 Hlavne sme si je dali sami sobie. Hmm. Máš tam meno? Máš? Ja tam mám meno, áno. My taky. Tak, ja. To je 50. ročník Karlovy Vary International Film Festival, pokud to niekto neví, co tyhle ty sošky znamenají. Pak je tam moje meno a Martinovo meno. A sú naozaj z AliExpressu? Z eBay. Ja myslím, eBay. že z eBay, eBay, takže je. trošku väčší kvalita. Ale ten překupník no. na tom eBay to kupuje z AliExpressu. Uhum, uhum, uhum. No ale tak to sme odbočili. Ty si říkal, že väčšina tých recenzí bola dobrá. Áno. Jak snášíš kritiku, ať už na YouTube nebo svoji knížky. Ja viem, že ty si mi zmiňoval, ano. že jednu si videl. Áno, áno, áno. Uh, vyšla jedna recenzia kritická na moju Chciš knihu. to video ty slečný? Áno, áno, áno. Ja to som videl. Istá slečna vydala recenziu na moju knihu. A uh, ja, som, ja som bol veľmi rád, lebo ja som vedel, že tá recenzia má prísť. Ona to avizovala už mesiac predtým, mne začali písať nejakí kamaráti, že Peťo, nebojíš sa, nebojíš sa, lebo ona vydáva takmer len kritické recenzie, ako veľmi kritické recenzie. A ja som vedel, že to bude celé také sarkastické, lebo ona robí, ono sa to volá Angry Book Review, to je formát, kde ty ako keby sarkastickým spôsobom zhadzuješ knihy. No a ja som sa tak trochu tešil dokonca, že, že sa dozviem, že čo by som mohol zlepšiť, povedzme, ak by som ďalšiu knihu chcel napísať. Ale tá recenzia je, po, na moje pomery bola asi až priveľmi sarkastická a prišlo mi, že veľmi, veľmi, sa dievčina hrala s faktom, že som youtuber, že som youtuber a automaticky, keď niekto pristupuje k tej knihe ako ku knihe nejakého, nejakého podradného youtubera, tak samozrejme, je, má to stále v hlave možno, keď to číta. A napríklad hneď pri prvú vec, čo zhodila, bolo, že je tam veľmi časté kliše v tej knihe. A ja si to veľmi dobre uvedomujem a ja som to tam dával na schvál, pretože v určitých prípadoch, keď sa povie kliše, tak to vyznieva veľmi sarkasticky a ironicky. Lenže slečna neviem, či to nepochopila alebo to nechcela pochopiť. A ja v tom momente, keď, keď začala rozoberať to, že je tam veľké kliše a začalo to byť už trošku také arogantnejšie, tak ja som to video jednoducho vypol. Ja som to vy... ja celý. Ja som to video jednoducho vypol. A uh, vedel som, že proste, keď začala t týmto štýlom rozprávať, tak, tak, že asi sa, teda, asi nepochopila ten zámer tej knihy a tak ďalej. Ja som tú knihu v promrade ani nepísal pre pre kritikov. Ja som tú knihu písal čisto pre moju komunitu a je to len obrovské prekvapenie pre mňa, že si našla uh, nejakých fanúšikov a čitateľov aj mimo mojej komunity. A myslím si, že moja komunita touto kniho bola veľmi zaujatá a zabavená a všetko ostatné naviac je už len absolútny bonus. No tak ty si v takej situácii toho autora, že ve chvíli, kdyby si tam niečo odpovedal, tak je to pro teba jenom horší. To určitě. To, jsme se bavili, že vlastně nemůžeš tam nic napsat, i když by si hrozně chtěl, že jo? Prostě člověk by se chtěl nějak obhájit, ale Jasné. áno, by sežrali. Ano, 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 A je to zbytočné, jako já, ja... lepše to už nemůže být tak. Já ja jsem do toho dal naozaj všetko, robil jsem na tom 5 rokov, takže aký to má zmysel sa teraz nejak obhajovať. No dobre, tak 100 ľudí, 100 chutí, keď sa to devčine nepáčilo, ja za to nemôžem. Ja to nepíšem pre tú devčinu, ja to píšem pre tých ľudí, ktorí majú radi ten môj štýl vyjadrovania, ten môj štýl humoru a tým sa to páčilo a to je pre mňa absolútne najväčšie zadozdučenie. Ja za to nemôžem, že sa to nepáči každému. Plánuješ pokračovanie? Uh, mám, v hlave, mám v hlave dva námety na ďalšiu knihu, ale o tom zatiaľ nebudem rozprávať. Ale bude to, bude to niečo iné. Bolo by to niečo iné. Znova Beletria, znova podobným štýlom, ale vôbec necestovanie. Tak to sa necháme <laughs> překvapiť. No, třeba nám to niekdy vyzradíš. No vám to poviem, ale... to je ešte neveřejne. No, no, no. Kde je třeba tvoj oblíbený autor takhle u knížek? Charles Bukowski. Určite Charles Bukowski. Uh -huh, uh -huh. Ja si myslím, že som do tej knihy aj dal možno niečo trošku z Bukovského, lebo som samozrejme ovplyvnený, ako keď je to môj obľúbený autor. Jednoznačne Charles Bukovský celkovo aj názormi všetkým. Veľmi ľahko sa mi tie kni knihy, čítajú. Je to, je to čierne, je to zároveň komické, je to tragické. Určite Charles. A je nejaká súvislosť s tým, že kdy si vyhrál tyhle ceny, že ste šli pařiť do Bukovský baru? Nie, to je len čisto o tom, že Gala večer bol v starej tržnici v Bratislave a asi 10 metrov odtiaľ je môj náblúbenejší bar v Bratislave, ktorý sa volá Bukovsky. Takže to bolo veľmi pekný moment, že som si tam dával pívka a šoty v Bukovskom s dvoma oceneniami knižnými. To bolo veľmi pekná symbolika. Tedy v Praze na Žižkovi je taký Bukovský bar. Áno, tam? Áno, bol som to říct. Bol som, bol som, bol som. Takisto sa mi veľmi páči ten bar. Veľmi sa mi to páči. Na rozdiel od iných Žižkovských barov. <laughs> My třeba jednou s uh, přítelkyní jsme dostali strašnou chuť na piňakoláru. Jo, to bylo, když jsme točili to uh, video pro legendáry, mm -hmm. to byla nějaká soutěž. Měli jsme udělat piňakoládu a natočit o tom video. A já nevím, jestli jsme to i vypili, nebo ne. asi jsme to vypili, že jsme to pak udělali nebo nevylili jsme to. No. no a ten večer jsem strašně dostal chuť na piňakoládu, což je taky jako dámský pití. Ano. A teď jsme strašně dlouho hledali na, netu, na Zomato a na těch portálech, kde se dá koupit piňakolá, kde, mm majú mají v nápojovém lístku. Mm -hmm. A našli jsme právě Bukovský bar, do kterého jsme jeli. Ty tam jako, um, narváno tam bylo, bylo ano. tam ano. takí hipstri, takový jako hipstři, takový, ty, jako frajírci mm -hmm. a takhle. A já přišel na ten bar a říkám, dám si piňa no, Tak ty kokos... <laughs> Automaticky vyhadzou. <V> <laughs> jako som si, připadal jsem si fakt strašně trapně. A říkám, hele, Sorry, ale vy ste bar široko daleko, ktorý jej má a ja prostě na nej mám chuť. Aspoň, že si to vysvetlil. Aspoň, že si to vysvetlil. No všetci tam na ne pak ako ukoľa No ja mal, to, to tak... si musel doplenať. Mal si sa postaviť tam... na stoličku a povedať, že sorry, sorry, že som takýto zženštilý, <laughs> ale bohužiaľ. Ale bylo som tam v takže žádný nabalovanie, že ste, se ste tak konalo takže. Což to by si ale stavovalo často, že ťa nabalujú chlapi. Hm? <laughs> si my mi to z toho naposledy. Ve varech nás, ale to za to môžeš ty, ve varech tohle príhľada, tak k tomu sa třeba aký dostanem. Ale kdy mě bylo chlapi, nebo co často jsem... No. Jako stává se to často? často že, tak se povedzte, že čo, v Bavaroch. Ja to nevím, túto príhodu nepoznám. Tak to Martin nějak, to začal, tak aj to začne Zkráceně říct, my jsme tam šli kolem uh, VIP stanu. Ano. A proti nám šli ten nejaký, Finlandia stan to ten Finlandia. Ano. Teď už to nebejvá Finlandia, teď je to sam Becher. A proti nám šli nějaký chlapi a my už jsme byli trochu napitý, tak tam byl nějaký chlap s blištivým sáčkem. A ja som mu trošku uh -huh. sarkasticky řekl prostě, ale ty máš pěkný sáčko. A on to vzal vážně a strašně ho to potešilo protože nikdo mu za celý večer to samozrejme nepochválil ano. a hneď nás pozval k ním do VIP. Okay. Tak sme tam šli. Říkám, si, teď nemáme co no, Počkej, dělat. počkej, počkej, ešte. Ty doskratuješ až jo. moc. Ja som tam šiel, pretože on tak poďte s námi, my vás vezmeme do VIP. Uhum. A ja som samozrejme šiel, že ako VIP, tak třeba tam dostaneme něco darmo, Ja som šiel nekam prič na chvíli. Ty si odešel niekam, a ja som si to no. nevšim. Ja prišiel do toho VIP s těma ľuďmi. Ty tam asi byli nějak tam vážený, protože vím, že fakt prstem a to nepře, nepřeháním. Ano. A vyklidil se stůl. Tyhle ľudia ty Ta, tam, tam, normálně sedli. vyhodili lidi od stolu. Oni ano. tam přišli, tyhle jenom ukázali ano. a ostatní museli odejít. Okay. No, sedli jsme si, dostali jsme každý nějaký šáňo nebo něco, mhm. dostali jsme tam Red Bull, dostali jsme nějaký drinky. A teď se jako tam sedím a vedle mě nějaký chlap, vedle mě druhý chlap s, s tou bundou, co můj Martin pochválil. A Martin nikde, že? já tam a pět chlapů. A říkám si, ty kde je ten Martin? A já jsem to, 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 tam ispaktoval. viděl, že a no. ty si říkám, tak co se tam děje? No, <laughs> no a uh, Martinovi jsem říkal prostě, musí sem dorazit, prostě za prvý jsem tady sám, s nějakýma mm. chlapama, o kterých nic nevím, nenech mě v tom, a za druhý je tady chlas darmo. No. <laughs> tak Martin taky dorazil, no a uh, tyhle ty lidi pak zjistili, jako, samozřejmě to asi každému došli, byli to gejové všichni. Ano. A těmhle těm chlápkům, když pak došlo, jako že s náma teda asi nic nebude, tak pak nějak postupně odešli a my jsme tam zůstali v tom VIP do té doby, než zavírali. Mm -hmm. A vlastně pak přišli, že zavírají, že, nás, že už nás tak jako vyhodit. To? Dobre, no, no, bylo to, no, to takhle, vhodi. my jsme už několikrát chtěli odejít, ale vždycky, když už jsme byli na odchodu, tak oni tam přinesli nový druh moeta. Já jsem do té doby no, my si mi... My... druh čoho? Moet. Neznáš taký dražší šampaňský? A jo, okay, no ne, v já nepijem tak, my sme chudobní. Na no, my, my, taky, taky ne, my, my ale... Okay. Ne, ale Viděli to na obrázku. Do té do do doby jsem si myslel, že je jeden, dva druhy, tam sme ich měli okay. tak pět, podle mě. Okay. A furt nosili nový lahve. Ano. No a pak už teda jednou sme se jako odhodlali, že odejdeme a ještě nám dali na cestu celou lahve. Oni nás vyhodili, protože už zavírali. ano. Martin furt jakože jsme se odhodlali, ale ne, oni nás prostě regulárně řekli, že, že už zavírají a že ano. už máme vypadnout. A my jako, no ale my jsme ještě chtěli pít a tak nám dali ještě jedno moeta na cestu do, do takých tých těch chladivých taštičky. Okay. Tak jsme tanda. pak po kolonádi, když jsme no a kvůli, tomu pití jsme museli trochu tam vytrpět, že nás hladili po stehně tady ty. Hmm. Ale tak jako kvůli moetu, no. To ano. Martin si měl na chvíli na, na to to, no. No. <laughs> Co je Hubert? To je nějaký. je, to je šampanské, Hubert. Nemáte Huberta? Ne. My tady máme ako klasickou Bohemku. No, Bohemia sekt. No. No tak... To je v to je, to je, Podľa mňa máme aj my, ale uh, Ukrajín, Ukrajín, Rusko, Rusko, Bielorusko, Slovenska, potom tam akože sa asi končí distribúcia Huberta. To je šampanské asi za 150 korún. V svojom živote neslyším. Také dražšie než tá ta Bohemka ešte. No také klasické, podľa mňa, jo. také stredná. Co ty tríne? si říkal teda, že by si hľadil postavenie za Huberta? No. <laughs> ja som to predtým predtým přerušil, ale ja Martin pak s nimi bude na záchod a přines ešte ďalšie dvě hlavy, tak neviem, čo no, sa tam dělá. To ja som doufal, nevím. že sa nezakecá, aby si ľudia nemysleli, že to je pravda, že pak by sme pokračovali. No... A to vlastně podle mě o tobě spousta lidí neví, mm -hmm. že ty teďka žiješ v Praze, že ty som ano. Si to video, to Q&A, kde všichni, čo som četl ty komentáře, tak psali, Peťo, ty žiješ v Košicích? <laughs> Veľa, ľudí <laughs> Veľa ľudí, to nevie. Veľa ľudí to nevie, tak ja, zas, ja stále pendlujem medzi Bratislava a Prahova, keď napríklad pridávam Instagramové stories, tak som možno aj častejšie v Bratislave, lebo v, keď som v Prahe, tak ja som, však to viete, ja som stále tu v Office a editujem. A proste editujem a od, od, prakticky od, od srpna, od augusta som tu a editujem, editujem stále travel veci, cestovateľské veci. Najskôr som editoval pre Red Bull, nie, najskôr som editoval pre STV, potom som editoval pre Red Bull, potom som editoval to, čo bolo pre STV, pre zahraničný YouTube a teraz konečne editujem poslednú epizódu z toho, čo som editoval pre slovenský Red Bull, ale pre zahraničný Red Bull. Mám teraz musela úplne zahraničný YouTube. Hlava. Pre zahraničný YouTube, sorry, no, <laughs> to som sa sám zamotal. Čiže to je, to je asi 8 mesiacov neustáleho editu, každý jeden deň a už mi z toho fakt drbe. Už, už som naozaj rád, že, že je koniec. Ale ty si říkal pred podle teda tak měsícem že už si fakt z toho contentu ano. z toho travel contentu jako naštvaný a že se nemůžeš dočkat až budeš točit zase komedii ano. což věřím že je pravda ano. a říkal si že teď kdyby někdo přišel a řekl mi budeš cestovat po celém světě dáme ti za to milion ano. euro že je pošleš do prdele Presne tak a presne tak ale čo ale ale e, není to tak ne no je to tak Samozrejme, že je to tak, aj keď ty asi narážaš na Red Bull druhú sériu. Jo, na to naráža. Aha, na to, na to narážaš. No, uh, samozrejme, ono je to tým spôsobené, že ja som uh, editoval to, čo už som raz editoval pre slovenské publikum mm -hmm. a znova editujem to isté a povedzme, jedna epizóda trvá 2-3 dní a ja som si myslel, že to bude za 4 hodiny hotové, ale tam musím novú hudbu dávať, tam musím znova prechádzať tým footageom, či som náhodou nepovedal niečo vtipné alebo zaujímavé po anglicky, čo sa často stáva, či to tam znova musím napasovať, iná endkarta, gradujem to teraz navyše a tak ďalej, úplne iný, iný začiatok k tomu dávam a tak ďalej a tak ďalej. Čiže v tom je problém v tom je problém. Samozrejme to, čo som hovoril, že keď mi niekto ponúkne cestu po celom svete, tak že by som ho zabil, to bolo trošku akože pritiahnuté za vlasy. No ale Red Bull mi teraz vlastne, a to neviem, či môžem povedať, ale... Ti dal asi... ten milión eur. Red Bull mi dal milión eur, <laughs> presne tak, takže kupujem tento office, ja som vám to dneska chcel povedať, tak môžete si hľadať nový. Super. <laughs> ja myslím, že nám zvyšuješ nájem a ty nás rovno vyhazuješ. Bohužiaľ, potrebujem to tu, potrebujem to tu s tým miliónom trošku zrenovovať. No a každopádne Red Bull mi neponúkol milión eur, ponúkol mi znova druhú sériu, takže pôjdem znova do Afriky toto leto. A na to sa už znova ale teším, pretože to nebude edit niečoho, čo už som spravil. Takže a znova, sú to dve krajiny, ktoré sú pre mňa veľmi fascinujúce, takže ja sa neviem naozaj dočkať. A okrem toho budem mať predtým dva mesiace komediálnu pauzu, alebo ako by som to nazval, jednoducho budem robiť komédiu, čiže znova mi to určite začne chýbať, to cestovanie a pôjdem tam plný nádejí a energie. O to sa nebojím. Máš už nejaké scénáře na tie komédie? Áno, mám. ja som bol na dovolenke v Dominikanskej republike tri týždne a tam som pilne, okrem toho, že som aj veľa pil, alkohol, tak som aj pilne pracoval na scenároch a mám asi, mám asi 8 scenárov pripravených a neviem sa dočkať, ako budú to veľké veci. A môžeš nejaký téma prozradiť. Jo, hneď prvé bude práve o tom, čo som, čo som teraz vlastne spomínal že som vyhorel. Ja som vyhorel, keď som tu 8 mesiacov zhrbený sedel. Takže prvé téma bude vyhorenie a ďalšie nepoviem. Lebo to je už pre Patreonov, ktorí si za to platia. Že to vedia prvý. Oh. To, o tom taky môžeš nieco říct, Patreon. Ja viem, že uh, ty si vlastne v jednu dobu, ešte než si bol tady u nás v kanclu, tak mm -hmm. si říkal, že, že vlastne YouTube money nejsou tak dostateční. Absolutne teda. nie. A musel ne. si práve sa po Patreonu. Ano. Keby nebolo Patreonu, tak ja, ne, ja nerobím YouTube. Ja nerobím YouTube. Ja keď som začal s komediálnymi videami, ja som končil vysokú školu akurát, rodičia ma tak trochu prestávali už podporovať finančne a ja som si povedal, že OK, no tak ja ale, ja som dostával 100 eur maximálne z YouTubeových pozretí, pretože vtedy som mal nulovú zahraničnú fanušikovskú základňu. Mal som, ja neviem, 50 tisíc slovenských a československých fanúšikov a to, to mi dávalo maximálne 100 eur. A ja som pracoval od rána do večera na tých komediálnych videách a jednoducho som bol v mínuse každý jeden mesiac a asi po troch mesiacoch som si povedal, že to takto nepôjde. Jednoducho ja, ja potrebujem peniaze, ja potrebujem z niečoho platiť nájom, ja potrebujem jesť, ja potrebujem sa nejak presúvať, transport a tak ďalej. No a neviem ani kto mi to povedal, že existuje niečo ako Patreon a to je presne pre takýchto ľudí ako ja, ktorí majú nejakú malú fanušikovskú základňu, ktorú veľmi baví, nejaký obsah, ktorú, ktorý človek robí a môžu tohto tvorcu podporiť finančne. Čiže ja som si založil Patreon a v momente mi začalo mesačne chodiť povedzme o 400 eur viac, čo teda stále bolo s nejakými tými YouTube pozretiami asi 500 eur, ale pre študenta v Brne to bolo tak akurát, aby som bol na nule. Takže konečne som si mohol tvoriť a všetci boli nejak tak spokojní. No lenže teraz už nie som študent v Brne, už, už mám, budem mať 26 rokov a stále to nie je až tak super. Stále to nie je až tak super, takže týmto by som... <laughs> <laughs> No je to ja Ak nie, Papa Peter akože tak, tá, tá kniha mi zarobila celkom v pohode. Neby tej knihy, tak som absolútne na mizine, aj napriek tomu, že som mal seriál v televízii, tam to mi akurát zaplatilo náklady. Ale nebyť tej knihe, tak ja som naozaj na mizne, teraz, teraz nejaký úplný žebrak zniem. Nevadí, ale je to pravda. Uh, Patreon.com lomeno Peter. Môžete ma tam finančne podporiť. A vieš, čo ešte najhoršie, že ľudia... A co, tam, uh, ja to nechápu, co si platia tí lidi. ľudia... To, že im řekneš, aký bude cena? Nie, tam... <laughs> za jeden dolar... Za jeden dolar je to len také, to je tak absolútna klasika u všetkých tvorcov. Jeden dolár je také, že ďakujem ti veľmi pekne, zachránil si mi život. A to, tak... je padba, a to je jednorázová padba nebo mesečná? To je za každé komediálne video. A nebo za... to môže byť to no si ja mesečne? Som, ja som to mal pôvodne mesačne, ale, ale občas spravím za mesiac jedno video, občas spravím tri a tak ďalej. Je... Takže ti to bolo blbý? Áno, bolo mi to blbé, presne tak. Takže teraz je to za jedno komediálne video a keď dá človek 1 dolár tak je to len, že ďakujem keď dá 2 doláre tak je to ďakujem a zároveň máme no v titulkách keď dá 3 doláre tak má behind the scenes fotky keď dá 5 dolárov má behind the scenes video keď dá 10 dolárov má všetko toto stále toto všetko plus bloopers, plus vie, že čo bude ďalšie video čo bude ďalšie nové video je tam toho veľa je tam toho veľa, ako tých rewardov neviem to teraz z hlavy, tých ocenení je tam veľa no a čo som chcel povedať? No, problém je ten, že, že ľudia vidia, že za jedno video mi tam teraz ide povedzme 500 dolárov, čo je taká normálna čiastka, pre niektorých Slovákov možno až vysoká, ale čo ľudia nevidia je to, že vlastne Patreon si bere nejaké percentá, Paypal si bere nejaké percentá, keď z Paypalu si to posielam na účet, mi idú dole percentá, nejaké percentá a ešte k tomu... Um, tam, občas sa tam vyskytne nejaký človek, ktorému neakceptuje platbu, takže mne z tých 500 dolárov, čo mimochodom na eurá je povedzme 440, príde tak 330 tých eur. Takže patreon.com lomeno Papa Peter. som jsem si všimnul, když sme videli vlastne, jak si třeba něco připravoval, nějaké natáčení. Takže strašne moc peněz utratíš za rekvizity. Ano, to, to je absolútna pravda. To je absolutne. Vždycky. Pravda. Ako, že se nesnažíš třeba někde si pučiť, nebo takhle, ale všechno. Snažím, kupuješ, snažím sa jo? to. Práve že sa to snažím. Ja mám dokonca a ja mám na Facebooku dve skupiny pre pomocníkov v Bratislave a v Prahe a vždy tam dám všetky rekvizity, ktoré potrebujem. Jednoducho ale niekedy sa tam nenájde z tých 400 ľudí niekto, kto to má presne tak ako to chcem. Ja som strašný puntičkár a perfekcionista a veľmi a ty, ty si kupoval třeba globus, čo si ja si rikam, že niekto musí mať z tých 400 ľudí, ne? Ale globus mi nikto nedá zadarmo, ja ten globus potrebujem. Ja som potreboval dobrý, pekný globus, lebo som vedel, že ho budem mať minimálne na 10, 15, čo na 10. To je, to je dlhodobá investícia pre mňa tým, že budem je, vytvárať... Je pravda, že to nie je ano, jednorazovka. No. Toto nie je jednorazovka. A ako paruky a tak kraviny. kraviny. Áno, a paruky a kraviny tiež nie je jednorazovka. Ja stále mám nejakú, nejakú parochňu a tak ďalej. Ale napríklad teraz budem potrebovať do videa motorovú pílu. Tak dúfam, že niekto budem mať v Prahe alebo v Bratislave motorovú pílu a je, je to mám, tak? Mám krumpáč. Krom, krumpáč dnes. A takisto budem potrebovať a toto budem musieť kúpiť a to naozaj neviem, to, budem z toho robiť asi behind the scenes, lebo budem potrebovať latexový oblek, ktorý má uh, v oblasti análu dieru. A ja myslím, že by to by sa mohlo zahájať. No zahrátať. to by sa možná mohli teďka s týma kontaktama... To by bolo úžasné. My máme Ale... kontakty na anální díry. To by nebolo zlé. To by nebolo zlé. Ale ak nie, tak bude musieť ísť do sex shopu a budem musieť povedať, uh, že, že potrebujem latexový oblek z dierou na anále. To sa návazujem. Myslím, že tam chodí lidi s divnejším a Jo, nevzal. to budeš povedne v pohode. No dobré. Ale docela sa teším na tú epizodu. No. A to bude To ty neuvidíš, lebo nie si Patreon. Jo. A tak nám o tom môžeš... Patreon.com. Máme <laughs> tak nám o tom asi môžeš povieť za, za dolar A ty takhle vlastne si sa presťahoval do Prahy, kde si nikoho neznal. Presne a sám tak. si říkal že tady nemáš ani žiadny kamarát. Ano, nemám tu veľa kamarátov. jak to zvládáš také v novom meste bez bez... A dámy? už je to, to ro rok a pol, čo som tu, čiže už sa niečo našlo. A mám tu vás dvoch. To, vy ste tu tiež neboli, keď som sem prišiel, však vás som spoznal až pred... 7-8 mesiacmi. Dovtedy to bolo zle, dovtedy to bolo zle, okrem toho som stále pendloval Bratislava, Praha a keď bola nejaká akcia, tak vždy bola v Bratislave, lebo tam mám väčšinu kamarátov. Ale už, už, sa to tu rozbehlo, už sa to tu rozbehlo, ako stále tu nemám veľa kamarátov, ale radšej o to kvalitnejších. To si řekne oh. Jak ty celkové vnímaš tu kancelář? vlastne my ako tvorci, ktorí si určujeme ten čas sami, uh -huh. tak uh, myslím si, že pro nás je to strašne dôležitý mať ten kancel a chodiť sem a myť nejakýto zázemí, kde fakt jenom pracuješ. Ne nepracovať z domova. I vy keď ste mi to prvýkrát navrhli, tak ja som vedel v tom momente, že určite to budem chcieť, pretože dovtedy som pracoval stále z domu a veľa ľudí hovorí, že home office je úplne skvelý, ale podľa mňa je home office tá najhoršia vec na produktivitu, pretože je ti hrozne dobre. Ideš si tam, ideš sa vykakať, trvá ti to 3 čtvrte hodinu, lebo si proste doma. Ideš si, navaríš si niečo, počúvaš si hudbičku, však si doma dáš si proste, zdriemneš si a tak ďalej. Pornhub. No, napríklad, mimochodom, 4 mesiace som nepozeral porno, o tom sa môžeme tiež por porozprávať. <rý> seriózne, úplne seriózne. To som tady zmínil a teď a my sa na tej iné a čo, kde som to bol? Porno, home, office. home office, no, home office. Podľa mňa je strašný rozdíl uh, home office, když si zamestnaný, pretože tam proste musíš stejne makať, a když dáš sám na sebe. Je to, je to tak, je to asi tak. Ja keď, som, ja keď som bol doma, tak nehovorím, že som nemakal, ale bolo to také, že ja si pozriem jedno videjko, pozriem si druhé videjko, je ja to tak, že ak som doma, je to hrozne komfortné. A je podľa mňa je veľmi dobré byť tak trošku v nekomforte, lebo ste tu vy, ste tu vy a... Tiež nechcem si tu pozerať nejaké videá neustále, alebo takto, alebo vidím, že vyrobiť, a to je strašne super, že, že ste tu vy v tom ofise. Nie, takto, začnem, sú tam dva, dva, dve dôležité veci, keď má človek ofis. Jedna je tá, že ty ideš do roboty, ako keby. Mm -hmm. Čiže tam, tam je tá fyzická, fyzická nie námaha, ale fyzický Usakonáš aspekt překážku, toho, áno, fyzický že aspekt toho, í... že, že si išiel do roboty, a si v robote, a čo znamená, že musíš robiť keď si v robote. Si, nie si doma, proste, si v robote. A druhá vec je tá, že ste tu aj vy a vy robíte. A to mi to dodáva podľa mňa každému človeku, keď je, keď je v environment, v prostredí, kde sa robí, kde sa fakt maká a ešte to je super, že vy robíte to isté, čo ja, že mi to dodáva takú motiváciu, že, že čakaj ja idem robiť a budem veľa robiť a budem veľa robiť a je, je to úžasné. Ja som odtedy tak strašne produktívny, odkedy mám tento ofis, že nemôžem nič zlé na to povedať. Je, je to najlepšia vec, čo sa mi mohla v Prahe stať. Tak hlavne neřekni adresu. Nie, nie, nie. To by nebolo dobré. No. Um, no um... Máte tak aj vy? Jo. Jo, jo, určitě. Tak my, my... už jsme to měli vlastně od začátku, ano. co jsme tady spolu byli, co jsme začali jako s kanceláří, ale celkově myslím, že taky nám to jako prospělo. Strašně. Já vím, že prostě přesně to, co, to, co jsi říkal, ty, jsi doma, tak prostě lednička, ano. Eh, tady nějaký kraviny na internetu koukáš na tohle, presne, tohle. A presne. ani se, já jsem měl fakt uh, eh, chvíli, kdy jsem se ani nepřelík s pyžama, nebo pyžama, hmm. já nemám pyžamo, mám trenky a tričko nějaký, ale proste prostě jsem reálně celý den byl zapařený ano. s těma trenkama na ty židli. A pak večer prostě jenom No. a dáme spát. a proste. tam a presunul ten presunul som tie no. hadristé postele no. že na tú no. presne taková taková cyka na tú živý odpočítače ja učítače, presne a... viem o čom rozpráš a ten feeling na konci dňa keď si keď si sa vlastne nepohol to je jak, jak nejaký posraný krt si sa prostě nepohol s... Hovíme, u nás je to strašně blízko k té zábavě, že ty koukáš nějaký YouTube videa a říkáš si vlastně, ty já sleduju tu konkurenci ano, ano, a, a nějak si to obhájíš ty hlavy, přitom vlastně kraviny a presně tak, presne tak, přesně tak. A, a, tu je to super. My všetci všetci máme otvorený ten premiér editovací program, občas si poradíme, jak ja som vám teraz povedal, ako sa, ako sa cenzuruje ľahšie. Vy ste, ty si mi s Photoshopom poradil. Je tu celkovo taká o mnoho viac tvúrčia atmosféra. Ja, ja si nedokážem predstaviť. Ja som každý jeden deň tak strašne vďačný za, za tento priestor, ktorý je mimochodom ešte k tomu aj lacný. Čiže úplne mega. Patreon.com Nie, No to ja som si teďka říkal, že pokud ty máš ty platby za, za video, mm -hmm. tak teďka musíš dostávať strašne moc, budeš tých videí vydávať hodne. Nie, že? nie, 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 je to za komediálne video. Jo, tak... Je to za komediálne ja teda by... video. Nie, nič tak. nedostávam. Ako náhle vydávam cestovateľské, to by som sa cítil naozaj zle, ak by mi za cestovateľské videá platili ľudia. Vlastne už mám zaplatené Red Bullom a teraz ešte aby mi ľudia za to platili, to nie je. Tak to nie. je zase od tebe hodně fér. No, no. tam idem. Je to, je to moc férový tvůrce. Ty si říkal o tom pornu, že už 4 měsíce nekúkáš nekoukáš na pornu, tak řekni nějaký důvod, proč si se k tomu rozhodl. Lebo stále som čítal, že, že je, to, dobre uh, je to dobré nielen povedzme zo sexuálnej stránky, že tá môže samozrejme sa zlepšiť, ale hlavne aj zo so stránky produktivity, lebo uh, určite, neviem, či ste to videli, ale je miliarda článkov a prednášok a štúdí, ako porno e, dodrbáva mozog, že ti vlastne dáva tzv. dopamínové strely, ale neviem, ako by som to povedal po slovensky, mm -hmm. dopamínové strely, a ty sa ako keby tvoje telo a hlavne teda mozog sa navykne na to, že dostáva krátkodobé odmeny, čo je strašne zle. Je to strašne zle. <laughs> ja, presne, ako říkáš ty odmeny, tak to... Uh, v mojom prípade vždycky bylo proste také, že som udělal kus práce. A teď si zaslúžim. <laughs> Dneska už som si zaslúžil cikrát. <laughs> no a, a tým pádom, keď, keď sa snažíš robiť niečo produktívne, tak neustále to vyžaduješ, že po 15 minútach... Uh, tak samozrejme nepozrem si porno v lebo nemôžem si tu teraz masturbovať pred vami a tak si dám a nejaké a kúkať no, na to bez, no, bez toho no. je na hovno no. <laughs> tak tak si dám nejaké videjko alebo dám si Instagram alebo takto a človek tým pádom prestáva vnímať tie, tie dlhodobé rewards a ocenenia a motiváciu o ktorom, som, o ktorom ktorú som spomínal dneska a zakoktal som sa popri tom tak dúfam ja sa znova nezakokcem a odkedy som prestal tak cítim, že je to skvele. Každý jeden aspekt je úplne skvelý. Úplne skvelý. Naozaj. Musel si přestať sledovať nejaký hezky holky na Instagramu, mm. že pretože to je taký dneska hraničí s mm, nie, tak ja zase až tak veľa tých hezkých holek nesledujem. A... Teď si urazil všechny holky, ktoré sleduješ. A ne, teraz si, teraz si hovoria, že som ja tá hezká, alebo nie. A už som v jej hlave. Pozdravujem ťa, Tereska. Um... No a naozaj mi to pomohlo. Naozaj mi to pomohlo. Ja sa cítim viac motivovaný, som, mám viac také energie, lebo... Uh, a toto tiež akože niektorí z vás mi dajú aj možno zapravdu, že proste toto... Kto toto, toto bude počúvať, tento podcast, ty bro? Dúfam, že moji rodičia. <tým> ty <koľko zlof> <tým> <tým> Keď takto to vystrínate. Ale proste po tom, čo dopozeráš porno, tak sa väčšinou človek cíti dosť na hovno. Podľa mňa. Jo, ja to som videl strašne dobrý video. No. No. To je přesně, to bol nejaký komik, ale to bol tenkrát asi na videách to je 300 let zpátky. A bolo to presne, že uh, týpek kouká na porno, vidí tam tú krásnou holku, teď jako u toho masturbuje a teď tesne pred tým vyvrcholním a sem krás sveta. V tú chvíli, co sa udielal, tak... som hmm. absolútne absolutní nula. Presne tak. Mm. <laughs> Presne tak. Presne tak. A ja neviem tak, jestli to má takhle niekto ešte iný, anebo jestli to je... Podľa mňa to je podľa úplne ne, to je, u každého. Každý, Asi, to je, ale v tú chvíli sa ti to porno zhnusí a už to ani nechceš vidieť. No tak lebo testosterón. A mimo chodom podľa mňa mám aj o mnoho viac testosteronu, čo mi pomáha a to úplne to je proste fast food, že úplne máš na to chuť na a pak jo. nikdy už si to a pak nedám. Pak, už to si zvšim, nechci, jo, to, prosím, to napríklad tak. ja nemám pri fast food, lebo ho nejem ja, asi jo. tak veľa, čiže ja, keď, ja si hovorím, že OK, tak raz si môžem dopriať, ale keby, že napríklad za dva dni si dám dvakrát po sebe fast food, tak v tej sa cítim jak absolútne prasa. to je pravda, to je pravda. Ne, je to tak, že máš strašnou chuť na toho číze, protože ten má nějakou, jakú zvláštný chuť, ktorá všem chutná a dáš si 3, žeho, pretože ti že to nenasytí, ten jeden a pak si řekneš. Já ja som si toho strašne prežeral a teď to nechci miesíc vidieť. No a na druhý deň, tak jeden ešte neuškodí. Ja to tak napríklad nemám. Zaujímavé. A tak to je asi preto, že fakt si dám takýto jung raz za dva týždne. No my tak... tam žerame furt, takže hmm. Hmm. tak to vypadá. vypadáme. Tak možno preto. <laughs> No, <skrý> ešte, co som chtiel probrat. <skrý> to som náschval správ, aby bol nejaký vtipný moment. Aspoň jeden tam bude. <skrý> no opravdu, ja už jsem si tak nejak trochu, dlouho my ste to, to neslyšeli, Nak ze mě jde ten vzduch taky, ale snažil som sa vždycky mikrofon. Vždy, keď tam bol také. To, to tak nebol to tak dobrý mikro... nápad. No, příště si nedáme pivo, no, no, no. pivo áno ne, nebublinkové si dáme. Já si taký nebublinkový pivo, ne. Čo? Dělá se nebublinkový pivo, ne? Určitě. Musíš ho nechat vyvietrať. vyvětrat, ne. ho otevřit. No to je ale... zvětrali, hnusný. No. áno, ano, ano, tak si dáme zvětrali pivo na budouce. To, to mi úplně připomíná, tady ta pozadí, jak byla za začátku studená, teď už moc ne, protože to tady žmouláme v ruce a je tady celkem vedro, jak jsme tady zapařený, uzavřený v této místnosti, ale... Pamatujete si takovou trapnou challenge, kdy jsi měl vyexovat jedno pivko na Facebooku? Mm -hmm. a Měl ano. si nominovat, nominovat někoho dalšího, tak samozřejmě já jsem byl v tom taky. A vytáhl jsem si z ledničky Plzeň, myslím, že taky v Plechovce. Uhum. A exnul jsem to a pak jsem měl podle angínu nebo něco. Prostě fakt jsem to jako strašně. a ještě to byla taková trapná věc, že to někdo inovoval, že si musel dát ještě panáka. Takže ja samozřejmě, já doma som žádný alkohol neměl, to som ještě bydlel vlastně u, u, mámy, tak ta jedinice tam měla na, na pečení nějaký božkov, že jo? Takže, já ja jsem, no, takže ja si dal tuhle tu plzeň, která mi způsobila anginu a pak jsem to se snažil vylečit tím, panákem hnusného bramborového rumu. No. no, ty kokos, Ináč, keď jsme pri tomto božkové a čo všetko zle spôsobuje, tak mne tiež božko spôsobil infekciu obrovskú. ja som totiž to aplikoval. Ja som mal, ak, ak, si, všimnete, tak ja tuto na ruke ešte mám taký pozostatok niečoho, <taps> takú malú jazvičku ako keby. A no a ja som, mne sa vytvoril normálne výrážka jebák. Máte to slovo? Jo, máme, no. Proste normálny jebák s, to, s, tou bielou čapičkou sa mi vytvoril tuto na ruke, na predlakti. A ja som si ho tu v Prahe vytlačil. Tady? A <taps> <taps> <nie, nie>, <taps> <taps> to je dôležitý, že tady v Praze. Taká dôležitá informácia. <taps> <taps> No, ja som si ho tu v Prahe u seba doma vytlačil a cháp, vždy, vždy, keď si vytlačíte bak, tak si to potrebujete vydezinfikovať, samozrejme, nejakým alkoholom. No, nemusíš, môžeš to roznesť. No. Môžeš si to aj roznesť. Ja, rozmýšľal som, roznesť nebo vydezinfikovať. Povedal som si, že vydezinfikujem si to a my sme nič iné okrem tohto božkovú na pečenie nemali doma a ja som si to vydezinfikoval, on bol dosť veľký ten jebak, vydezinfikoval som si ho božkovom a a všetko vyzeralo v pohode. Pálilo to tak v pohodičke. Ešte, ešte doplnení. No. to tak, že si dal ten Božkov na prst a na to to napadlo. Nie, nie, a nebo si to tam otevřel a, nie, nie, ja a vlastne ten to... zbytek si nalil zpátky do toho a, <laughs> a nikto sa po tobe napil. Samozrejme, mal som to na, tom, na takom vatovom tamponiku. Dal som si to tam. Všetko bolo v pohode, úplne všetko. A ďalší deň vstanem a zrazu ten nebak bol väčší. A začínal znova hnísať a zväčšoval sa. A, a ten zväčšoval to sa... živý. A, z, no, a zväčšoval sa, zväčšoval sa, zväčšoval sa. A mal som tam asi 3 dní som to ignoroval, že však to je nič. A potom bol už fakt, že som mal polovicu predlaktia úplne naboptanú červenú, že asi nejaká infekcia sa tam šírila. A normálne môj otec, keď si to všimol, ja som bol len ja a otec doma vtedy v Bratislave už to bolo, to už nebolo v Prahe, tak mi povedal, že toto je zlé, že to musíme ísť vytlačiť. A ja som si normálne zroloval uterak do huby a takto som to vytlačal a otec mi s tým pomáhal môj otec mi s tým pomáhal, lebo ja som to nedokázal vytlačať sám, ja som musel dvoma prstami tlačiť vytlačať ten jebák a môj otec musel ako keby a môj otec, on, môj otec musel ako keby z toho dávať von s takou špachtličkou a ja som sa spotil jak svinia mal som úplne rudú ruku totálne mi pulzovala musel som, musel som si dať nejakú alpu tam strašne veľa obvez obrovský Takže toto spôsobil Božko. Toto spôsobil. Ale Božko Bož, Bož, vďala ako víc druhú alkoholu, tak čo si tam ako ty? Rum. Rum. My sme jo. nič ne nemali. No ale to si zapomněl říct, že si ten Božko v první vytrh od huby nejakýmu bezdomovcovi <laughs> a proto tam nastala tá infekcia. <laughs> uh, pre všetkých uh, poslucháčov v žiadnom prípade sa nemôže dezinfikovať iným ako bielým alkoholom. To som sa potom dozvedel. Fakt? Uh -huh. To by mne, a keď, a keď to by je hne... napadlo. Práve yeah. som si proto říkal, jako jestli si tam dal božkovodku. vodku, Alebo božkovru. Rum? Rum, rum. rum. I keď božko, vodko, nie, či by som dezinfikoval niečo tiež. <coughs> neviem. Tak ona vás... na tá Alpa, to je, je ako lev, levný alkohol. No, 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 no. no. Ja bol som na jednej akcii, ja si to teda nepamätám, ja som ja spal, ale bol som na jednej akcii, na ktorej sa e, pila Alpa. Oni tam mali takú litrovku, pretože on im došel alkohol niekedy. Mm. Mm. Páč, neviem, myslím si, je v jednu ráno im došel alkohol a jediné, co tam našli v tom baráku, tak byla Alpa, tak si to nařadili s kolou. Já jsem to teda nikdy nepil, ale prý se to dá pít. A, vlastně to pil i v té pohádce a G. Duchové, ne? Tam ten... Ten... Pan Vigo se jmenoval? Ne, ne? to nevím. nepoznám. Tak Nevíte? Tak on tam furt chlastal Alpu. Okay. A moje máma taky říkala, že když byli malí, takže si to dávali vždycky na cukr. Co, tak nemůže to být až tak zle, když to všetci bezdomovci pijou. Oni to pijou bezdomovci, ale pár docela drahá, nebo ne? Mm. Konzumní líh je podľa mňa lev, levnejší? Tak to je má ruka v ruke. Všetko okena, Alpa, konzumní lích. a Alpa už má nejakú značku, vi? to je mm. už prestižný. Pravda, pravda. <laughs> co sme neprobrali? Ja som chtěl probrať to, jak ti vykradli auto na Slovensku. Mm. To je taký známy příběh. spíš po tom, co sa dělo s tou policií a jak ty si ho našiel, vlastne toho zlodie. Keď si to trochu vyspojiloval, takže to už môžete preskočiť. Krátka verzia. Vykradli mi techniku z auta počas toho, ako som natáčal jednu vec. A, pardon. Pardon. Diváci to ale je kýbl. Teraz som sa vyvracal, milí poslucháči. Stala sa taká vec, že vykradli mi techniku a ja som tam mal objektívy, ktoré nie sú až tak populárne, takže takú vec som spravil, že dal som to samozrejme na všetky moje sociálne siete, že aké objektívy mi zmizli a apeloval som na celú moju fanušikovskú komunitu, že ak niekde sa dostanete do styku s týmito objektívmi, či už na bazoši alebo kdekoľvek, tak prosím vás, dajte mi vedieť. A v momente, ako som to dal na sociálne siete, mi napísal Napísal mi jeden pán, ktorý vlastnil ateliérové štúdio v, Br v Bratislave, že dnes niekedy v popoludných hodinách prišli nejakí feťáci uh, za mnou a mali presne tieto objektívy v rukách. A tak v tom momente som povedal, že ty vole, tak to, to je úplne úžasné, takýto, tak, jak sa to povie, hint, nie hint, jak sa to povie. Uh, typ. Typ, áno. Hm. Ta, že takýto typ je úplne úžasný. On na jednoho toho Feťaka mal dokonca číslo. Čiže ja som mu zavolal... S to bol za človeka? Absolutný Feťak z, z Vrakune, čo je jedna z najhorších časti Bratislavy. Uh, ja som mu zavolal, tomuto Feťakovi a ja som hral takého, takého rozlútosteného mladého filmára chudobného, ktorý ale mu zaplatí za jednu uh, pamäťovú kartu 500 eur. Čím som ho chcel vylákať teda von. A on sa teda na to chytil a povedal, že OK, tak on mi tú pamäťovú kartu prinesie. A mali sme sa stretnúť. A stretli sme sa, ale ja som tam nebol sám. Bol som tam s dvoma takými mojimi kamarátmi, ktorí veľa cvičia. A aj si občas dajú steroid. <rý> ako no, ako na na dobrú noc. A... Nič sme mu nespravili, lebo vedeli sme, že, že to samozrejme nie je úplne legálne, ale porozprávali sa títo moji kamaráti s ním a on vykvákal to, že on to, on to nespravil, ale on je ako keby len spojka medzi tým, čo to spravil, čo mi vykradol to auto a nejakým potenciálnym kupcom a že všetku tú techniku už predal. No a my sme teda, on nám teda dal pod... To ani nebol nátlak, to bolo diskusia chlapská. Uh, on nám dal číslo na toho človeka, ktorý mi to spravil. Um, neviem, či môžem povedať meno, nebudem asi hovoriť meno. Um, bol to istý Tibor. Bol to istý Tibor. A dal mi aj adresu. A ja som s týmto išiel na policiu. Ja som s to mimochodom všetko nahrával. Od prvého momentu všetko som si točil a nahrával. A ja som s týmito dôkazmi išiel na policiu ďalší deň, že nech sa páči, pani policajti tu máte na zlatom podnose všetky dôkazy. Prosím vás, čínte sa nejak. A ja som sa teda bavil potom ešte s detektívkou a ona si vygooglila tohto pána Tibora. A tento pán Tibor mal 4 až 4 v registre trestov. Lúpeže aut, jazda pod vplyvom, pre prechovávanie drog a tak ďalej a tak ďalej. Čiže to som na 100% vedel, že toto je ten človek. No a Odtedy tá policia nič nespravila. Ja som sa bol pozrieť dvakrát na spis, oni nič nespravili. Doteď? Doteď. No, ke... nie, doteď to je, mne prišlo asi pred 4 mesiacmi um, vyrozumnení, vyrozumnení, že koniec. Že už... Pachatelné známy. Áno. je tam zaevidovaný, že ty si im dal tie dôkazy? No jasné. Oni majú tú nahrávku, je tam prepis celej tej nahr niekoľkých nahrávok, keď ja som sa stretol s tým človekom. Ja som sa bol pozrieť uh, tam, kde býva tento Tibor. Vy ste videli uh, True Detective Season 1 prvú sériu, kde býval Yellow King, tak presne takto býva aj Tibor. Toto to, to musíte, to, to musíte vykatovať. A tak bude cenzúra. Okay. Hú, hú. Presne takto ten pán Tibor býva a v strede toho dvora, kde má strašne veľa harabúr, je normálne 360-ková kamera, keby náhodou mu tam asi prišiel nejaký policajt a tak ďalej, čiže je, je pripravený. A ešte taká vec, ja som sa s týmto Tiborom stretol, ja som aj tohto Tibora vylákal. Znova som tam bol s tými dvoma mojimi kamarátmi veľkými a ten Tibor prišiel totálne svetovaný, totálne svetovaný a mal takú tú mikinu, kde si môžeš dať ruky do takých vreciek hore pri, jasne, pri bokoch. Jasne. A ako nechceli sme nič s ním veľmi riešiť, pretože bol strašne svetovaný a báli sme sa, že, že má nožík v ruke. Takže povedal, že on s tým nič nemá, on s tým samozrejme nič nemá a, a odišiel. Takže to, tým sa skončila moja, moja investigatíva. Povedal som si, že s takýmto človekom radšej nechcem mať nič spoločné, lebo ma ešte niekde zabodne. A policia nič, policia absolútne. Takže nič. to končí tým, že si prišiel o foťák. Presne tak, 3000 eur v technike. Neplánuješ o tom urobiť video? Nejaký vtipný, chcel sarkastický? No ja som o tom spravil sarkastické video, ale chcel som o tom spraviť aj, aj seriózne video tým pádom, že mám všetky, všetok futí, a všetko som si nahrával, ale bolo by to strašne, strašne veľa roboty a už som si povedal, že seremia na to, treba sa posunúť ďalej, netreba toto riešiť, ale verím tomu, že to video by sa dostalo do všetkých médií na Slovensku, lebo to, čo spravila policia Slovenskej republiky, to je absolútne odporný, to je, to je humus, absolútny humus. Ešte nepoviem, keby, že nemám tie dôkazy, OK, že majú väčšie kauzy, bla, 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 ale s dôkazmi na zlatom podnose, so všetkými nahrávkami. Katastrofa. Majú všetko adresu, všetko majú. Nič nespravili. Mi to príde trochu škoda, neudělat to video. Ani ne z toho dôvodu, že by všechny médiá o tom psali, nebo že by to mělo hodně views, ale že, že to má proste smysl, že když tá policie nefunguje, tak proste niečo s tým dělat. Pretože stejne ako ty si zažil tohle, jak to môže zažiť niekto iný, pretože... Ja viem, ja som mal odtedy hrozne veľa projektov a horeli mi termíny, kniha, STVčka, Red Bull a tak ďalej a to je minimálne na... Ja tam musím ešte dotáčať strašne veľa scén samozrejme a to by bolo tak na 10 dní roboty a ja tých 10 dní nemám. Ja, ja, nemám 10 dní na to, aby som to dokončil. Možno niekedy. Nejakí ľudí sa na tom postavia bez než, že policia nedelá svojej práce ne? <laughs> Kde sa vidíš za 5 let, aký máš cieľ se svojí kariérou? No prezidentom budem. Jo? Ja? Také to máte <laughs> o <laughs> 40. <laughs> uh, nie, za, za 5 rokov... Ťažko povedať. Ja, ja neviem. Uh, 5 ročný cieľ nemám, ale viem, že by som chcel napísať ďalšiu knihu určite. Chcem robiť komédiu a hrozne, hrozne ráda to je môj najväčší cieľ je trošku viac tých zahraničných ľudí získať, lebo už to robím 3 roky a stále sa až tak veľmi nedarí a robím preto naozaj všetko. Neviem, za 5 rokov, ak bude mať, ja neviem, niekoľko desiatok tisíc zahraničných odberateľov, tak budem rád, povedzme 100 tisíc. Niekoľko 100 tisíc. A kde vidíš svoj problém, proč sa ti nedaří získať tú zahraničnú? Obrovská konkurencia. Ja neviem, možno nie som taký dobrý, som nekonzistentný, strašne nekonzistentný, nerobím vhodný content pre YouTube, pretože nevydávam často, nevydávam až tak dlhé videá, aj keď tieto trevo vlogy sú konečne dlhé. Robím všetko tak, ako sa nemá na YouTube. Som, som často vulgárny na tom YouTube, čo tiež youtube algoritmy nemajú radi. Robím všetko naopak, ako sa má. Jak ty si vôbec pocítil tú změnu teďka na YouTube, kde sa hodne změnilo vlastne, čo dovolujú za ten kontent, sú hodne proti násilí, sú hodne proti tomu extrémnímu humoru? Na začiatku, keď prišli tieto prvé reformy, volalo sa to, že apokalyps, lebo strašne veľa, ono to prišlo potom, čo veľmi veľa firiem odišlo z YouTube a prestalo tam dávať peniaze do reklám. Mm -hmm. A strašne to spadlo, tak YouTube zaviedol tieto nové pravidlá, aby prišli naspäť a boli strašne striktné tieto pravidlá. Myslíš, že tie firmy odešli kvôli tomu, že tam... Áno, lebo, lebo um, začali byť vydávané videá, ktoré boli hrozne dramatické, byli sa tam krv a neviem čo. A zrazu tým, že to nebolo regulované, tak zrazu pred takýmito videami bola reklama, ja neviem, na Coca-Colu. A teraz nejaký... Tam, tam, ešte veľký problém byl, že často na YouTube byly videá, kde byli třeba deti, co, ja neviem, tančili nebo ďali, neviem, proste nejaký, ako balet. Ano. A komentovali to tam pedofilové. Ano. A u toho byla vždycky reklama na nejakú takúhle značku, príklad Coca-Cola. A samozrejme Coca-Cola nechťa s tým bez to, je to, to sa... co, Což je jako trošku niečo iného, ale to tak že ve, bol Veľký jako problém. Hmm. Ale, ale to prvé, neviem, či to náhodou nespustil práve Piudy Paj, ktorý si tam začal robiť srandu zo so, so Židov a Hitlera a tak ďalej. Ale bol to absolútna satyra. Každý normálny človek chápal, no, že si to. robí srandu a PewDiePie není žiaden na, neonacista a neviem čo. Ale samozrejme chytili sa toho médiá, dra, dramatizujúce médiá, aj veľké médiá J.K. Rowling sa toho chytila hmm. pretože nepoznali kontext a začali písať teda, že hmm, Coca-Cola má teda pred PewDiePie videami reklamu Coca-Cola je tým pádom neonacist to sú neonacisti. No a samozrejme tým, že sme v dobe social media kde, kde na Twitteri každý nejaký takýto debil ti to retweetne a je z toho teraz obrovská kauza, že Coca-Cola sú neonacisti. No a na základe Coca-Coli tým pádom, alebo neviem, či teda konkrétne Coca-Coli, ale takýchto firiem začalo viacero firiem odchádzať z toho YouTube a YouTube to musel začať nejak riešiť, takže vytvoril nové pravidlá. Okrem iného, jedno z hlavných tých pravidel bolo prestať nadávať. Ako náhle si mal nádavku na YouTube, tak bola veľká šanca, že ti video demonetizujú a nemáš z toho peniaze. No a ja som práve vtedy začal vydávať najviac videí a tá moja komédia je založená na tom, že občas tam mám nejaký vulgarizmus. Podľa mňa to nie je hl hlúpe, podľa mňa často vulgarizmus môže mať veľmi, veľmi vtipnú koncovku alebo určite. vtipný efekt samozrejme. A bola to očividne opäť satíra. Občas tam bol nejaký rasistický vtípek. Jednoducho satíra. Proste over the edge humor. No a všetky som začal mať demonetizované. Každé jedno video, čo som vydal, začalo byť demonetizované. Teraz to už tak často nie je, pretože ten automatický robot, ktorý to kontroloval, sa to už tak trochu naučil. Ten robot sa naučil, že môj kanál je založený povedzme na občasnom vulgarizme Občas sa samozrejme stane, že mi demonetizujú video, ale nie je to tak časté ako predtým. Ale vtedy to bolo hrozné a nebyť Patreonu, tak určite netvorím teraz videa. Jo, ja myslím, že sme obsahli strašne moc témat. Strašne je myslutá, mi to treba vyčerpa, vyčerpávecí... Hodina a púl akorát. Mm. Hodina a púl, myslím si, že to môžem ukončiť. Ani sme to vlastne nepredstavili. tohleto sme chceli, aby sa menovalo ukulotého stolu. Posezení ukulotého stolu. Ačkoliv teda náš tuli je hranatý, protože ty kulatý jsou zatracené drahý. A ten ten jsme někde schrastili v nějaký akci. Hmm. A e, budem budeme rádi, když dorazí nějaký další lidi. Máme v plánu spoustu lidí, už jsou nějaký předdomluvený, asi nebudeme zatím říkat kdo, protože kdyby náhodou nepřišel. Každopádně tohleto můžete poslouchat na Spotify, na Apple Podcast a snad i na YouTube, pokud se nám to podařilo nahrát. <laughs> A tak ja, asi tak my děkujeme tobě, že se dorazil Jsi takový obětní beránek. Ja ďakujem veľmi pekne za pozvanie. E, my, sme, my sme rádi že sme ťa vytáhli z té židle a že si konečne mohol přestat stříhat a <laughs> přesunul se k mikrofonu sem k tomu do tomu stolu a my ideme zase všichni pracovat, no. Vítejme. Díky. Čau. Díky. Čau. Tě.